Zdravím vás pri novom videu a dneska tu máme pyrotechniku, ktorá nám ostala z minulého roku. Takže ako prvé, čo tu vidím, no tak sú tieto petardy Mephisto. Ostalo ich celkom dosť. Potom tu vidíme ešte neotvorené pikopiráty. Ďalšie neotvorené pikopiráty. Tu vidím dvoje neotvorené ešte Boom Boom Nano. Ďalej tu vidím Boom Boom Mirko, v ktorých sú tieto EC05 Windows Maker. Je ich 1, 2, 3, 4, 5, 6, je ich tam 7. Tu je nejaká krabička. Toto je nejaká záhadná petarda, ktorá sa asi nedozviem, čo to je zač. Potom tu sú Nano a pikopiráty. Ďalej tu máme tieto EC05 Windows Maker. Potom tu sú ešte Boom Boom Mirko, v ktorých by mali byť. Sú tu, nechcem, aby som ich rozsypal. Ale aby som povedal, že Boom Boom Nano je silnejší než Boom Boom Mirko. Potom tu máme tieto PP1, ktoré sú tiež načaté. Tu máme krabičku od Nano a sú tu tieto Boom Boomky, ktoré sú úplne hrozné. Tie P6 a 14, to sú... Neviem, prečo som ich kúpala, ale robíme z nich odpadávacie koberce. Potom sú tu ďalšie dvoje Boom Boom Nano, neotvorené. Potom tu máme celý plat týchto Boom Boom Jegnev, takisto odpadávacie koberce z nich budú na Silvestra. Potom toto nič. A potom tu máme ešte, neviem, nejakú krabičku, ktorá nič není. A to by bolo aj všetko pre toto video. Idem to tu odkladať a čau.